Ahojte. Dnes po 4 dňoch z Banggoodu nám došiel tento soundbar a subwoofer od Xiaomi. Je to niečo unikátne, respektíve je to prvé takéto kombo, ktoré od Xiaomi môžete kúpiť. Dá sa kúpiť za nejakých 160, 170, možno 150 eur v závislosti od kuponu, ale to dodanie bolo rýchle a svižné, za čo klobúk dole. Toto by mal byť subwoofer, toto by mal byť soundbar. Takže poďme sa na to pozrieť, poďme to celé rozbaliť. Tu máme vždy užitočný čínsky manuál. No a ten dizajn je nádherný, úplne minimalistický. Ukotvenie na stenu, pokiaľ niekto potrebuje. Tuto máme cinče. Tiež cinče. Tak ako som hovoril, čínsky adaptér. Vyzerá to tak, že Banggood to buď nepribalil európsky adaptér, alebo sa počas prepravy stratil. No, ten soundbar vyzerá byť, ako by poliaci povedali, ladný, ladný. Myslím si, že je ľahší ako ten od Beats Wolfu, ale budú asi pomerne podobnej veľkosti. Takmer identické. Vyzerá to zaujímavo. Poďme sa na to ale pozrieť detailnejšie. Toto je obsahom celého balenia tohto domáceho kina od Xiaomi. Takže máme tu čínsky adaptér, ktorý je pre tento soundbar. Toto máme cinče, ktoré slúžia na napojenie soundbaru do telky s telkou. A toto je kábel, s ktorým prepojíme soundbar a subwoofer. Má zhruba 2 metre, čo by malo stačiť. Škoda je, a myslel som si, aspoň tak mi to vychádzalo z popisu, že budú sa dať pripojiť aj bez drôtovo, pretože napríklad ten Beats Wolf to má tú možnosť pripojiť ich bez drôtovo, ale iba bez drôtovo. Na druhej strane, keď je to prepojenie drôtom, tak ten zvuk by mal byť presnejší, lepší, tak uvidíme, ako to v reáli bude vyzerať. Toto je samotný soundbar. V papieroch je napísané, že má výkon 17 W, čo je úplne smiešné. A naozaj asi bude dávať iba stredy a výšky tento soundbar. Z tejto strany môžeme vidieť, čo všetko tam vieme pripojiť. V podstate sú tam cinče, 3,5-kový jack a optika. Tuto máme vypínacie a zapínacie tlačidlo, pripojenie na kábel a potom ešte samotné pripojenie medzi soundbarom a subwooferom. Samotný subwoofer je napísaný všade, že má 66 W, ale zo spodnej strany, alebo teda zo zadnej strany je napísaných 80 W. Takže ak si to vezmeme, 80 plus 17 je 97. Banggood uvádza, alebo teda v oficiálnych popisoch to je, že je to spolu 100 W. Neviem presne, čo si mám pod tým myslieť, ale uvidíme, keď to vyskúšame, čo to bude. Tuto máme takisto zapínacie a vypínacie tlačidlo a toto tu je úroveň, teda básov, koľko chceme použiť v rámci toho ozvučenia a samotná diera na pripojenie subaka, subwoofera. Dizajn je krásny, minimalistický a mne sa ohromne páči. Čiže keď to dám na tento koberec, tak tie nožičky sa tam aj rovno stratia. Čo nie je moc dobré, lebo ten vzduch by tam asi mal trošičku prenikať. Takže asi na koberci by to moc nemalo byť. Tak ideme to teda prepojiť a vyskúšame to. Už sa na to veľmi teším. Soundbar sa nám podarilo spojiť prostredníctvom Bluetoothu a spojil som ho so svojím počítačom a ukážeme si nejakú tú audio ukážku, hej. S telkou to môžete prepojiť buď tými cinčami alebo optickým káblom, čo je vám lepšie, ale musíte si to všetko kúpiť. Výkon subwoofera je teraz približne nejakých 60%, tak poďme na to.
hlasitosť mám nastavenú približne na nejakých 50% v počítači. Hlasitosti je možné dvomi spôsobmi, pokiaľ nemáme ovládač, tak to môžeme urobiť teda buď ovládačom z telky, alebo z toho Bluetooth zariadenia, ktoré máme pripojené, alebo potom priamo na subwoofere, či respektíve priamo na soundbare, pardon. Na to, ako je to malé a pocitovo je to 100 W, čo je v podstate nie až tak veľa, to hraje naozaj, naozaj veľmi, veľmi zaujímavo. A to som mal subwoofer na nejakých 60%. Neviem, jak je to proste vyladené, ale ja mám naozaj pocit, že hrá to lepšie ako tá zostava od Blitzwolfu, ktorá je papierovo 130 W. Dajme tomu, že toto môže mať nejakých 90 až 120 W. Nie je to nikde presne uvedené. Všade v popise, dokonca v papieroch je uvedených 66 W, kde má mať subwoofer a má ich 80. Takže neviem, či toto má reálne 17 W. Ale hra je to bez subwooferu o ničom a so subwooferom to hra naozaj veľmi fajn, aj pri nízkej hlasitosti to hra ozaj dobre. Môj prvý dojem z tejto domácej zostavy je naozaj fajn a v tej cene zhruba nejakých 150 až 170 eur to je naozaj zaujímavá kúpa, pretože možno, že tých 100 W sa nezdá byť veľa, ale či už to bude film alebo to bude čokoľvek, bude hrať veľmi, veľmi, veľmi fajn. Ja teraz vyskúšam pripojiť to optickým káblom priamo do telky a pustím nejaký film na Netflixe a som strašne zvedavý, že ako to bude fungovať, respektíve aký budem mať z toho osobne dojem. Tak tešte sa. Toto bola ukážka pri zapojení optického kábla. Zvuk sa dá ovládať iba soundbarom, čo nie je moc pohodlné. Ak pripojíme to Bluetoothom, tak tam by sa malo dať hlasitosť v pohode ovládať ovládačom a myslím si, že to rovnako bude aj pri koaxiálnom kábli. OK, teraz si pustíme verziu, kde máme štýl movie na tomto soundbare, ktorý nám trošičku urobí iný zvuk. There's nothing else I'd rather be doing with my life. I don't care. Takže toto bola ukážka, kde sme mali zapnutý režim movie na tomto soundbar a teraz ho vypnem a uvidíme, ako to bude, aký to bude mať rozdiel.
Teraz by som vám chcel zhrnúť nejaké tie svoje myšlienky alebo niečo na záver k tomuto soundbaru a subwooferu, čiže domácemu kino od Xiaomi. A super veci sú na tom to, že je to minimalistický dizajn, všetko je to tmavé, matné, to sa mi veľmi páči a výkon je na to, aké je to malé prditko, naozaj, naozaj výnimočné by som povedal. A v tomto, to neviem, v tejto cenovej relácii alebo celkovo v tomto pripojení alebo spojení, či bude niečo lepšie ako je táto zostava. Minimálne pre fanatikov Xiaomi to je must have vec. Čo mi tu však chýba je určite ovládač, s ktorým by sa dali tieto veci regulovať, napríklad aj keď má človek optickým káblom pripojenú telku alebo domáce kino alebo čokoľvek. Nemusí to byť úplne takto príjemné to vždy ísť za každým a túto nastavovať nejakú tú hlasitosť, čiže tam budete obmedzení možno že na inú formu pripojenia, ale myslím si, že v tej cene je to naozaj, naozaj dobrá vec. A určite čo ma štve je to, že Banggood tam nedal európske adaptéry, tak lebo aj soundbar, teda aj subwoofer, aj soundbar majú samostatné čínske koncovky, nevymeniteľné. Takže tam bude treba dokúpiť alebo požiadať Banggood o to, aby tam dávali adaptéry do tohto. Aj keď tie adaptéry, ktoré dáva Banggood, alebo tie, ktoré viete z Číne kúpiť, nie sú moc kvalitné, čiže tam to možno, že stojí skôr za to, to objednať u nás. Ale celkovo, keď to zhrniem, myslím si, že je to naozaj, naozaj dobrá vec od Xiaomi, čo vyrobili. Takže pre všetkých, ktorí majú radi ekosystém Xiaomi, je to fajn. Naozaj sa mi páči ten zvuk toho Xiaomi subwooferu. A som z toho úprimne veľmi prekvapený, pretože ak je pravda, že má 80 W, tak hraje, by som povedal, že pravdepodobne lepšie ako ten od BlissWolfu. Čo je celkom trošku aj zaujímavé. A mňa osobne táto zostava od Xiaomi veľmi príjemne prekvapila. Nie je to pre úplných samozrejme audiofilov, nie je to do nejakých veľkých obývačok. Ale ak ste v byte a máte obývačku, ktorá má nejakých 25, 20, možno do 30 metrov štvorcových a nechcete míňať 400-500 eur na nejaké domáce zostavy, tak toto je, by som povedal, do 200 eur veľmi dobrá voľba. Tak toto bolo všetko, čo som chcel k tomuto domácemu kínu od Xiaomi povedať. Ja verím, že sa vám toto video páčilo a nezabudnite mu dať like a samozrejme nezabudnite aj odoberať náš YouTube kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!